Bosna, Hercegovina. Kostajnica, alebo také, tak sa to nejako volá. Majú ešte poctivý benzín bez eurosračiek. Tuto normálne vypalujú trávu. U nás by každý volal hneď žandárov, že ho vydymujú. Ale tuto je to v pohode. Sami da ja sypam. Čo to? To nezvládneš sám. Da, okej. Benzín. Tuto ľudia nevedia tankovať benzín. Musí dojsť obsluha a pomôcť tým ľuďom, lebo oni nevedia to dať do nádrže. Ale milé. Akože áno, však. Je to benzín nepozelený. To ide aj za tým. Áno, áno. Euro tankuje benzín. Aj to majú lacný benzín. Ale nemá to tie Ečkové prísady, tak vyskúšame, jak to bude šmakovať GSU. Podľa mňa GSU to je jedno, a tam keby znalal surovú ropu, tak to pôjde aj tak. Najväčšou pravdepodobnosťou áno. Ideme sa kúpať do mora. Do mora. Pani Ježiku. Stupido, koňo. Nadgiga. Jadranska magistrála je nádherná. Nadgegná. Na pumpe iná sme. Vodu pijeme. A iné. To je také pumpy, že iná pumpa. Papáš? Neviem. Je to dobré? Dobre. To dobré, ja som mal včera tiež tak. Muchy tu lietajú. Pane Ježiku. Pane Ježiku. Muchy tu lietajú. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je ráno. Teraz. Ňam. On si kúpil pizzu. Za prípade je trochu studená, ale že sa dá. Nachádzame na pláži v Kesteli, kde sme minulý rok začínali. I tento rok tu ukončíme. Kúpal som sa v bažine menom Balaton. Teraz tam žiadne mŕtve kože z dôchodcov neplávali. Neverím. Naozaj, nekecam. Sú na dne, lebo sú na dne už. Môžeš to zopakovať? Že sú už na dne tie kože. Alebo celé tela sú na dne. Všetko to je na dne, potopené. Aj kože. To je akože fakt? No, je to možné. Je to dosť možné. Akože fakt. Tak to je lehce v žiti. Kde sú tie lastovičky, keď ich potrebuješ?